Pani redaktorka, ja si myslím, že to základné tu bolo povedané. Ináč dobrý deň. Pretože o našich víziách, ako strana má pracovať a ako by som ja mal pracovať v Európskom parlamente, bolo povedané našim predsedom, pánom Urbaním. Čiže jednoznačne stojíme si za tým, čo tu bolo vypracované. Si myslíme, že to, že dnes, keď si zvolený do Európskeho parlamentu, že nie je to len otázka toho, že ja si tam sadnem a ja tam budem sedieť a budem si počítať korunky a kedy prídem domov, sadnem si zase doma a tam ich dám niekde do banky. Tak to není určite ten problém. My všetci, ktorí sme tu, si myslím, že sme tak zabezpečení, že nemusíme byť na určitých veciach závislí. To je prvá vec, aby som chcel podotknúť. Ja som sa preto dal na túto záležitosť, pretože chcem Slovensku pomôcť. Ja som patril medzi Slovákov, ktorí v najväčšej sláve mohli emigrovať, kedy by som chcel. Dnes som mohol byť zabezpečený na celý život, ale vrátil som sa domov. Tu som pomáhal ľuďom, tu som robil v hospodárskom živote, na viacerých postoch, ale nie na politicko-hospodárskych, na hospodárskych. Bol som manažerom, jak to bolo spomínané, veľkej firmy s 2000 zamestnancami, nebudeme ju tu menovať. Robil som v turistike, robil som v športe, pochodil som 15 rokov v zahraničí. A vždy som sa vrátil domov a odozdal som tu dane a vždy som bol Slovákom. A keď vidím, jak dnes Slovensko vyzerá, jak my sme 20 rokov tu vyhlasujeme o našom osamostatnení, tak niekedy je to na zamyslenie. Keď vidíme naše zdravotníctvo, vidíme našich malých podnikateľov, keď ja vidím, že naši robotníci dostávajú to, čo tu pán Urbani povedal, 1/3 plat vo firme, kde vyrábajú kvalitné výrobky, kde sú skutočne vysoko hodnotení, nebudeme menovať tie firmy a tie fabriky. A ten istý robotník za tú istú prácu, a možno nie tak kvalitnú, dostane 2-krát toľko v zahraničí, tak určite sa budem chcieť na to opýtať aj v Európskom parlamente, či skutočne naše hospodárstvo je tak neschopné, že nevie vytvoriť hodnoty pre tých ľudí, ktorí tu pracujú. To je ďalšia vec. Potom musíme hovoriť o ďalších veciach. To sú eurofondy. Tie eurofondy majú prísť na správne miesto. A nie, že bude ich eurofondy niekto rozdávať a si v tom prihrievať svoju politickú príslušnosť. Samozrejme, že jeden europoslanec patrí medzi ľudí. Patrí medzi ľudí a musí navštevovať ľudí. Ja som bol zvyknutý na to v športe, že keď som hrával, že chodilo na mňa 10 až 11 tisíc ľudí sa pozerať, lebo som odviedol dobrú prácu. Ten, kto neodvedie dobrú prácu, nikto nepríde. A my chceme odviesť dobrú prácu v prospech Slovenska. Všetci, ak tu sedíme, to není len moja vízia. Faktom je, že sú tam niektorí europoslanci, ktorí sú tam už 2 obdobia a neprehovorili ešte jedno slovo. A neviem, že kto sú to a či boli niekedy medzi ľuďmi. Ale ja sa pohybujem na strednom Slovensku, východnom Slovensku, chodím na humanitné veci, kde nedostanem ani korunu za nič. Ale chodím sa pozrieť na tých ľudí, ktorí skutočne žijú v nedostatku a majú nejaké problémy. A to musí každého správneho Slováka štvať. Prečo nemôžeme tu politicky vyhlasovať také veci, že my sme všetci za Slovensko a sme ako hyeny, ktoré sa hodia na nejakú srnku. Prečo toto není možné? Všetci vyprávajú o tom, jak im záleží na Slovensku a pritom vidíme, jak im záleží na Slovensku. Čiže to, čo tu bolo povedané, že to referendum a elektronické referendum je o tom občanovi. Je o tom občanovi a nie o peniazoch. Je o tom, aby tí občania si skutočne rozhodovali o sebe samých. A nie, aby politické strany určovali. Keď chcete podpisy, ako doprišiel na takú myšlenku, že jeden poslanecký hlas má hodnotu 15 000 podpisov normálnych občanov. Čo je to? Ja sa na to opýtam. Ako môžu sedieť niektorí poslanci v Európskom parlamente, ktorí nežijú v Československu, respektíve ani v Čechách, ani na Slovensku. Preto to hovorím o tom, my sme boli ešte dokopy niekedy. Čiže to sú také veci, ktoré myslím, každý jeden občan mal uvedomiť, že ako bude hlasovať. My chceme nie zvyšovanie daní. My chceme
práve opak, aby naši mali podnikatelia, aby mali možnosti sa uplatniť. My vieme veľmi dobre, že celú ekonomiku Nemecka a Francúzska neudržiavajú veľké podniky, ale že sú to práve tí strední podnikatelia a stredná vrstva, ktorá vyrába hodnoty. A my u nás strednú vrstvu pomaly už nemáme, buď máme úžasne bohatých ľudí, nevieme ako, nikto to nesleduje, áno, a veľmi chudobných ľudí, ktorí žijú skutočne pri tých kontajneroch. A to sa mi moc nelúbi, lebo myslím, že my Slováci sme si toto nezaslúžili. Pozrime sa na naše zdravotníctvo. Preci nie je možné, aby na jednej klinike som videl vyvesený lístok, na vynikajúcej klinike, vyvesený lístok, že treťoročáci, štvrtoročáci medicíny, hláste sa, potrebujeme vás v Nemecku, vo Francúzsku. Pripravíme pre vás veľké podmienky, keď skončíte tú školu. Kde sme to došli? Prečo tu musia byť určité pravidlá hry, keď dostaneš štátne vzdelanie, tak musíš tomu štátu aj niečo odviesť. Ale musíme vytvoriť pre týchto mladých ľudí aj podmienky na to. Poviem príklad, prečo moja dcera má mať rodičovský príspevok povedzme 7 až 8 krát nižší, ako má vedľa 50 km alebo 8 km za hranicami matka. Jak my chceme zvyšovať pôrodnosť, keď prakticky máme minimálne podmienky preto, aby sa rodilo viac detí, čo je prioritou veľkých zemí, či je to Rusko, alebo či je to Amerika, či je to Veľká Británia. A pritom mi povie môj syn, ja si nemôžem dovoliť druhé dieťa, pretože mám taký plat, že nemôžem ho vyživiť. Takže si myslím, že toto sú všetko veci, aby sme my boli skúšobne niekde na alternatívnu energiu. Aby sme my naše polia, ktoré niekedy sme boli samostatný štát v poľnohospodárstve a dneska tam vidím, že máme fotoelektrické všelijaké laboratória na tej pôde, kde sa niekedy rodili zemiaky, čo bola naša priorita. Dnes ich my kupujeme zo zahraničia špatnej kvality. Poviem len jeden malý príklad, lebo elektrické elektrárne, ktoré stojí 1 kW 5 až 8 krát viac ako z atomové elektrárne alebo vodnej elektrárne, sú posiaté týmito ohyznými vecami len preto, že pár jednotlivcov tu na tom zarobilo. A potom ďalšia vec je, že si myslím, že treba hovoriť aj o korupcii. A to, že keď dneska veľké štáty hovoria o tom, že teda máme tú krízu. Keď my máme svetovú krízu, tak veci nemôže byť to sťahovanie, ako to hovorí pán Urbani, že budeme míňať peniaze všetkých európskych členov, len preto, že sa sťahujú nejaké počítače alebo niečo do druhého. Tak to má byť centralizované na jednom mieste. A potom si myslím, že aj tá kríza sa rýchlo prekoná. Takže si myslím, že je tu veľa bodov, o ktorých by sme chceli hovoriť, ale nechcem len ja o tejto veci vyprávať, pretože mám tu mojich kolegov, ktorí sú takisto na tých postoch, kde budeme my, budú kandidovať. Ale my sa uchádzame preto o ten Európsky parlament, že konečne niekto si tam musí otvoriť ústa. A nie len to, že ja tam sedím 5 rokov a nič nepoviem. To je najjednoduchšie. Alebo povedzme si, my nemáme alebo ani jeden z nás nemá toľko prostriedkov, aby sme išli do eurovolieb s nejakou mohutnou kampaňou, ale my chceme osloviť občanov, nech si rozmyslia, že či skutočne tam majú byť ľudia, ktorí sú Slováci, alebo či tam majú byť ľudia, ktorí prídu sem mudrovať, ktorí emigrovali a potom prídu sem mudrovať, neodovzdali tu ani kapku daní a mudrujú tu a dokonca v parlamente rozhodujú o tom, či vláda padne alebo nepadne. Čiže to sú veci, ktoré človeka musia hnevať. Ja som vekom, povedzme, starší, ale myslením som určite niekde inde a mladosti, lebo mám decka, vidím ich, ako žijú, vidím, ako sú. Všetky štúdia som musel ja zaplatiť, lebo do štátnych škôl sa dostali len protekcie. A toto musí raz prestať. A si myslím, že čo sa týka týchto ostatných hlavných bodov politických, pán Urbani to jasne vystihol a povedal tú víziu, ktorú máme. Ale ja len jednu vec môžem povedať. Keď ja budem zvolený do Európskeho parlamentu, tak budem medzi občanov chodiť. Lebo chodím teraz, aj keď nejsom europoslanec. Ja som každý týždeň, respektíve druhý týždeň na strednom Slovensku. Chodím do Košic za mojimi priateľmi. Chodím do niekde v Ránov Potoplov a chodím tam robiť besedy. Chodím medzi ľudí, chodím do škôl. Pozrime sa, aké školstvo naše je.
Preci, keď, už som to tu spomínal, keď niekoho vyštudujem, tak tu musí podpísať, že aspoň 5 rokov bude pôsobiť na tomto Slovensku a pomôže tomuto národu. A nie, že ja ho vyštudujem a on odíde preč a vykašle sa na to len preto, že dostane o 5 korún viacej. Čiže národná hrdosť. Jeden Talian nemá čo jesť, pomaly niektorí, ale keď príde talianská hymna, chytí sa za srdce a povie, ja som Talian. A u nás, keď príde hymna, tak si tam vyprávajú, chodia kto chce, nikto nikoho nerešpektuje. Justícia je, nechcem o tom hovoriť, pretože mám jeden spor a neviem sa ho dočkať, že a nehovoríme o ďalších veciach, o korupcii, nehovoríme o veciach niektorých iných, že sa bojíš pomaly ísť na ulicu, to musí raz prestať. A o tom si to musia uvedomiť aj v Európskom parlamente, že keď jednotná politika, tak politika je jednotná, ale pre všetky štáty. To znamená aj tí, ktoré sú menšie, aj tí, ktoré sú veľké. Takže určite každý jeden z nás, ktorí sme tu, nejsme tu, ešte raz podotýkam, nejsme tu kvôli tomu, že sme závislí na európskych peniazoch. To je veľmi dôležitý moment, ale sme závislí na tom, čo o nás občania si myslia a čo od nás požadujú. To je všetko.